naša Matka Zem, naša planéta, ktorá dlhé roky nesie nás, našich predkov, poskytuje nám ochranu, poskytuje nám radosť, poskytuje nám proste všetko, čo človek a zvieratá, rastlinstvo a tak ďalej, každý živý tvor na tejto zemi potrebuje. A ja vás vítam pri tomto videu, aj keď viem, že som hovorila, že končím s videami na tomto kanáli, ale keďže mala som veľmi zaujímavý zážitok, pomerne emotívny, a chcela by som sa podeliť s vami o to a myslím si, že mnohých to bude zaujímať, pretože tie poznatky, neviem, či viete o tom všetkom, čo vám chcem teraz rozpovedať o našej planéte a jej okolí, ale budem rada, keď si to pozriete až do konca, aby ste boli informovaní. Keďže mnohí ľudia sa mi sťažovali na rôzne problémy, na bolesti, na malátnosť, na únavu, na nespavosť a pri prehliadke domu alebo ich príbytku som videla, že proste tam pôsobia geopatogénne zóny a rôzne spodné vody a nepriaznivo vplyvňujú ich zdravotný stav, tak ma napadlo, že mala by som sa pozrieť, čo to vlastne je s našou Zemou, čo to vlastne, lebo viem, že je v pohybe, viem, že hmota sa rozpada, to viete aj vy, ale čo vlastne ďalej sa tam deje? Tak som sa vybrala do kozmu. Išla som po obrovskom svetelnom, alebo ako to mám nazvať, lúči a letela som ďalej a ďalej a ďalej. Bola tam nádherná žiara a mne sa proste nechcelo absolútne nič robiť. Proste chcela som len ísť ďalej do neznáma. Lebo som sa cítila fantasticky a ten pocit sa nedá ani popísať. Až asi možno uprostred cesty som bola jednoducho upozornená, hop, čo tu robíš, veď ty predsa si mala robiť niečo úplne iné. No, tak som sa vrátila ku tej našej matičke Zemi a pozerala som sa, čo sa vlastne deje s tou našou planetou. Takže videla som takú mriežku. Dá sa to nazvať mriežkou, v tvare písmena plus a v strede bola tá naša planéta. Tie ramená tak zvláštne rotovali alebo sa kývali, vykonávali proste stále nejaký pohyb. Potom som videla niečo ako, neviem, či to nazvať sieť, alebo je to, ale tiež to bolo ako mriežka. Niektoré body sa proste prelinali s tou pôvodnou prvou mriežkou, ktorú som vám popísala. No a to všetko pôsobí na planetu. Ďalej som videla energie bičujúce Zem. Boli to transformačné energie. Určite to boli transformačné, pretože fakt išli ako také šípy na Zem a boli rôzne zafarbené. Čiže tipujem, že vlastne tie energie pôsobia na ľudí rôzne, hej, niektoré na psychiku, niektoré proste transformujú toho človeka, ale tie energie sú rozdelené farebne. No, ďalej som videla ložiská temnej energie, rozdelené okolo našej planéty. Bohužiaľ, zasahovali vo veľkej miere aj Európu, čiže naše Slovensko, našich bratov, Čechov, Maďarov, proste aj iné štáty. Viem, že severské krajiny a tiež aj Austrália neboli tou temnou energiou zasiahnuté. Aspoň nie v takej miere. Toto video som robila 10. mája, takže keď si nebudem niektoré veci pamätať, tak budem to čítať. Taktiež zasahuje táto energia temná celú Ameriku a taktiež
severozápadnú časť Afriky a hlavne Maroko a Mauretániu a tam to ich blízke okolie. Pri tej prehliadke som sa trošku pozabudla a prišla som bližšie k slnku. Ja som myslela, že tam zhorím. Z našho slnka je jedna zmes lávy a ohňa a to chrlí do priestoru, do kozmu. Samozrejme to tiež negatívne ovplyvňuje našu planetu. Takže ľudia, nedivme sa, že takto nám je. No, všimla som si, že naša planéta má blízke puto s mesiacom, ale tak vieme, s plnou pomerne ťažko pôsobí na niektorých ľudí, zvlášť tých vnímavých. Ale už to nie je o tom, že to je 3 dní pred a 3 dní po splne a nové, ale už je to 5 dní a 5 dní. Takže keď si to zoberieme, tak empati, senzibilovia a tí ostatní vnímaví ľudia to majú sakra ťažké v tejto dobe. No a takisto má blízke puto aj s Marsom, ale to som ešte nezistila, v akom je spojení, ale bolo to, proste videla som to tam. No, bol čas sa mi vrátiť späť a mne sa vôbec nechcelo, bolo mi tam baječne, krásne, ten pocit naozaj voľnosti. Ľudia, ja vám to neviem vôbec popísať. To bolo niečo také úžasné, že ja som nemala chuť sa vôbec vrácať. Vracalo sa mi pomerne ťažko. No, takže s týmto videom som sa chcela s vami podeliť. No a teraz, čo vlastne s tými geopatogénnymi zónami a s tým všetkým, čo vlastne môže pôsobiť na nás počas spánku, hlavne, lebo tie energie sa viac aktivujú v noci. Ono sa hovorí, však väčšina zla prichádza v noci, alebo počas spánku. Takže takto. Dá sa to rušiť. Ja napríklad som bola zvyknutá, keď som nemohla spávať, tak som si dávala pod posteľ lavor s vodou a do toho som dala kryštál. Taktiež sa môže dať nejaké platy včelieho vosku, ale to už je také menej pravdepodobné. Viem, že aj sláma je dobrý rušič, čo tiež dajte si do postele slámu, no to tiež je divné. Ale napríklad korok je dobrý izolant, taký 2 cm, povedzme, ten je dobrý izolant. Z minerálov, kameňov je vynikajúci šungit, zahnedá, čierny turmalín, ruženín, tie sú perfektné, kryštál, oni zjemňujú energie alebo ich pohlcujú, zabraňujú tým energiám. No. Potom samozrejme všelijaké žiariče, pyramídy sú veľmi dobré. Orgonit. Takže toto by bolo tak vhodné na tie geopatogénne zóny, alebo prípadne by mohlo to pomôcť aj spodným vodám. No a čo proti negatívnej energii? Keď už rozprávame o tých rušičoch, tak mnohí hovoria o všelijakých prekliatiach, o nejakých útokoch, čo sa týka negatívnych ľudí, ktorí vlastne môžu ich zlorečiť alebo preklínať. Proti negatívnej energii je veľmi dobré zobrať si hrubozrnú morskú soľ, zobrať si tanier, biely tanierik, porcelánový, keramický, nasypať tú soľ tam, zobrať si citrón, narezať tam plus, nie prerezať ho celkom, narezať, aby držal pokope. Všetku soľ môžete, no tak všetko, čo máte, tak nasypte do tých zárezov, ešte okolo citróna, pohlcuje negatívnu energiu. Taktiež môžete si ju nasypať aj okolo postele, môžete si ju dať pod posteľ, môžete si ju dať na tanierik alebo do fliaš od zaváraní do kutov. Je to pohlcovač energie, veľmi dobrá, je to ochrana proti negatívnej energie, proti kdejakým nadávkam, zlorečeniam a tak ďalej. Keď chcete mať silnejšie niečo, tak tú soľ zmiešajte s uhlím a vznikne vám čierna morská hrubozrnná soľ, tá má ešte väčší účinok. Samozrejme nie tú uhoľnú, si môžete dať aj do kúpeľa,
vyčistí vám auru. Auru môžete si vyčistiť a pravidelne by som radila čistiť šalviou. Vydymíte normálne sa celé okolo seba. Priestor, kde bývate, normálne vydymiť, pekne krásne po 15 minútach otvoriť okná, aby tá energia odišla. Ja to robím v tváre hodinových ručičiek a hovorím to, napríklad takú afirmáciu mám ja, čistím tento dom, aj všetkých, čo sú v ňom, všetko zlo vychádza von a iba dobro sa vracia doň. Takto nejak si to ja hovorím. Alebo sa pritom modlím. No, toto asi je všetko. Myslím, že som vám povedala to najzákladnejšie. Dúfam, že sa vám video páčilo. A ja som bola vďačná našmu stvoriteľovi, že mi umožnil toho 10. mája si to prezrieť tam, ako to vyzerá v tom kozme. V zdraví sa vrátiť a takto vám to odkázať. Takže s láskou ostávam a majte sa krásne.